Hello guys. Čaute. No, ideme si teraz zahrať Fortnite. A dúfam, no, tá grafika bude trošku trash, ale tak dúfam, že vám to zatiaľ nebude vedieť, lebo toto je moje ako keby prvé video, ktoré natáčam cez počítač. Takže dúfam, že sa vám aspoň bude páčiť, no. Opa, som mal zapnutý short. Počkáme si, keď sa zapne Fortnite, začneme gameplay. Na chvíľku si, za chvíľku si dajako tak zahrajeme a uvidím, ako to vyjde. Potom však budeme hrať Roblox, alebo ako napríklad aj Shakes and Fidget a tak ďalej. Ale to už závisí od toho, koľko to video bude mať zhliadnutí. Keď to nebude mať moc veľa, tak čo už, no. Budem hrať Fortnite až do vtedy, kým sa to jednoducho dá ako nezlepší s tým videním. Plánujem si kúpiť lepší monitor, lebo tento monitor nie je až taký dobrý. Mám teraz Bencore, trošku divný, ale tak to je zo staršej módy, ale tak čo už sa dá robiť. Dúfam, že sa vám toto video bude páčiť a taktiež aj vás poprosím na odber a lajčisko. Inakšie by som bol rád. No, ideme si zahrať Battle Royale. Musíme počkať, kým sa nám to dá. Zatiaľ sa pozrieme ešte do shope, čo by také mohlo byť. Lebo ja si teraz buď šetrím na pás, keď bude nejaká dobrá season, alebo si jednoducho dať čo chcem. Okay, we are in the game and now we're gonna try to win the game. I'm gonna be happy if I win, and I'm gonna be happy too to have a new subscriber. I am very low subscriber. I have only 4 like that, but please subscribe, okay? Prepačte, že som hovoril trošku po anglicky, no ale tak trošku. Let's go! Ideme. Kde by sme mohli tak cca padať? Skúsime do Crime City a potom na budúcu by sme mohli sem, ale tak teraz asi pôjdeme do Crime City. Máme zbraň. Dobre. Ideme sa pozrieť dole. Poď. Poď dvera. Zoberiem otvorené. Otvárame otvorku. Ty, dobrý úr. Nás 43. Boom! Double chunk, chuki. Ale nie. Ja nemám prebité. Dobre, ja rýchlo chodím. Hore.
Aj, ja som si už myslel, že bude mŕtvý. Okej. Idem si zobrať aj aký ten lepší loot. A taktiež sa aj trochu aj vyhealujem. Lebo sem to bolo trošku crazy, no. Trochu crazy to sem bolo. Trochu, no. A tak dúfam, že to sa už zase nestane, no ale vkrájem si tieto furčielena. A, tam je fight. Kde? Jasné. Dobre, dostal peknú. Dostal. Vyhealoval sa. Sakra robota. Kempme, radšej. Je hora. Ale ne. Skúsim pokúpať. A, je. Dobre. Jajaj. Skoro som chcípol. Dobre. Kde je jeho ľud? Potreboval by som ho. Kde to spadlo? Asi sami. Čuvaj, on nemohol mať iba toto. Lebo keby dal takú silnú... Ajaj. Idem asi tu Supermana robiť. Fight. No. Aj. No. Rýchlo idem vyriešiť ten fight, a dúfam, že tam neskočí Superman, bo to bude amen. A teraz kde pôjdeme, horší? Ja si myslím, že sme teoreticky mohli ísť niekde sem od head z toho Supermana, alebo jednoducho kde kempiť, Ajaj. Dobre, ide po mne Superman. Áno, ide po mne, takže... Ajaj. On